Do piči. A kde tu strieľal? Aha, tu je kokot. Najeb mu. Najeb mu. Dobre. Poprav ho. Rituálne najlepšie. A nemal si jablko? No nemal, že jablko. Si veril. Že by on malý jablko. Jaj, bažinka, bažinka. Všetci ho tu chceme do piči, len on sa tu nechce. Nemáme si z koho piču robiť. Nemajú koho roastiť. Kde si? Hore. To je... Ale čo dieme už? No a teraz sa tu objavia kroky. To tak malo byť, vieš aké. A kde je? A neumrel? Už je noknutý. A tu je čo? Dole toľko strelby. No tam je človek. To vážne? Sa nokne, to si ich nokol ty, a že sa nokli navzájom. Kokot, že zlatá kúša. A spíjati mi nábojmi. Tak, to je piči s nimi. Joj, no to sú ďalší, a to čo nekričíš? V aute je Billie Eilish do piči. No jeden je nok. Tak to nie je Billie Eilish. Dobre, kámo. Dobre, more, veď ma pusti z toho auta. Čo ti jebe? Ale ma nepustil z toho auta. Mne sa nedalo vystúpiť. A prečo? Ne, no po mňa hodil tie elektrické kokotiny. To mi dúfam zablokovalo aj dvere. Na chvíľu. Sami prepotence, žiadne bažinač. No kde je ten bažináš do piče? Koko, dali ho aj vôbec niekto vychoval, alebo čo do piče? Že to, ako tomu nikdy nikto nepovedal, že toto ako sa on správa, že to není proste v poriadku. A on sa ešte čuduje, že nemá kamarátov. No, evidentne nie, kámo. Doslova mu píšem, že nerob kokotiny, zapni to a on že nepičuj. Takže... To je proste v piči. Ty si proste závisí na hraní tak jasne, že sa ti furt chce hrať, ty kokot. Dobre. Dobre. Tak podľa bažinača sme závisli na hraní. Však ale ako inak. To je čistá bažinacká stratégia. No on chce, aby sa ty teraz cítil previnilo. A aby sa on cítil, že dôležito. Takže takéto pičeviny píše.
potom príde nakoniec a zajebe ti, že no čo, môžeme zrať. Proste to je bažinácka taktika číslo 1. A ja ho jebem. Keď sa byť kokot, tak nech je kokot. Je to bažinář, no. Čo ti mám povedať? Ako máš vybudovať show, keď hlavná hviezda ti nepríde? No žiadne také holub. Akože to si čo skúšal? Sem nabehnúť proste. Bez ničoho. No to je dúfam druhý holub. To je že Harley Quinn. Yeah. Aj tá je zbytočná. Ale No nie bola zbytočnejšia než holub. Ktorý sa pokúsil nabehnúť. Čau, banán. A dal mi že metky. No tak to by som ja išiel skúsiť svoje šťastie s ním dnes. Banán, banán, čo mi dáš? No dal mi že štít. To je za tú minulú hru, čo mi dal Johnny. Medkit. No a už vypisuje bažinač. Na jeho čistú bažinackú stratégiu. Je, no a už je toxický. Že všetko, čo povie, je len pravda. Tak ale zase asi ani by nebavili hrať hry, keby som tak na piču v nich, jak bažinač. Ale bažinář si nemyslí, že je tak na to, si hrať. Asi mu to dochádza, keď mu to povedia všetci. Keď roustí čávo, ktorý ho ani nepozná. Len tak random sa pripojí. Akože... To už vtedy musí ti dojsť, že s tebou niečo zle. Bažináčovi nedojde, veď on nechápe, že nechápe, chápeš? On nechápe ani to, že nechápe, že nevie hrať tú hru. Je. No, to je pravda. A ešte to bude zdúvať, keď mu povieš, že si zlý. On ti Bažináč povie... ako by s nami nehral. No, odkedy sa zdul z princípu. Áno, asi do piči. Nepičuj. Vzbažinač sa.